Aký je váš názor na celoplošné testovanie na COVID-19? No, mne sa tá hra nepáči. Pol roka nepočujeme nič iné, len COVID. Zabudli sme, že chrypka je každoročné od októbra do apríla sledovaná. Ja som taký človek, ktorý si potom pozerá fakty, takže ja viem aj veľa informácií k tomuto. Chrípkových ochorení je zhruba 1,5 milióna plus mínus. Zomrie na to počas týchto zhruba 50-100 ľudí, ako kedy, ktorý rok. A nikto nikdy nezatváral celoštátne a nerobil paniku. Zatvorila sa škola, zatvoril sa nejaký obvod a ľudia žili ďalej. Teraz sa napácha viacej škôd ako úžitku. Čo je tým sledované, neviem, ale dobre to není. A dúfam, že to skončí skoro. Z toho vyplýva presne to, že som na testovaní nebol. A nakoľko bolo dobrovoľné na silu, ľudia sa podvolili. Ja nosím aj rúško také, aké nosím. Takže je to aj taký malý protest v tom, čo sa v podstate odohráva. Či ste teda ale boli celkovo spokojní s priebehom, či to tu išlo tak, ako to malo ísť, či to odsýpalo, či nejaké dlhé rady neboli, čakania? No ja som sa bol dvakrát pozrieť, tú sobotu. Rozprával som aj s pánom starostom, že tie šóry boli tak jedna hodinka. Keď som to pozeral v televízii, tie šóry v sobotu 3, 4, 5 hodín. Ja vravím, že tí ľudia, a povedzme starší, to je na chorobu a nie na nejaké prevencie. Takže uvidíme, že čo to prinesie. Už som čítal veľa článkov, že výsledok je v podstate o ničom. Češi už zamietli, že nebudú celoplošne testovať. Takže pán Matovič sa schoval radšej a podobne. No ja si tiež myslím, že to je len taká jedna veľká fraška, aby sa nepovedalo pán premiér, že nič voči tomu neurobil. Ja som sa bola testovať, trvalo mi to aj s čakaním na test 35 minút. Ale tak v nedeľu, takže ja som si tak mám takú spokojnejšiu dušičku kvázi, lebo ja som taká bojazlivejšia. Hej. Nie som taký rebel, ale tak to je všetko z mojej strany. A aký je váš názor na celoplošné testovanie na COVID-19? No ja som rád, že som si to mohol skúsiť, aspoň viem, na čom som. A keby to bolo ešte raz, tak dám sa zase otestovať. Ako prebiehalo teda u vás to testovanie? Že čakali ste dlho? Alebo... No nie, pol hodinku som čakal v rade. A všetko tam bolo, nič tam nechýbalo? Všetko bolo. Boli ste tak akože no. Spokojní? Mhm. Tak ja som spokojný. A ako ste pociťovali teda celkový ten odber? Tak, chvíľu to zaštípalo, ale bolo to v pohode. Dalo sa. A tak akože celkovo ten názor na to testovanie máte aký, že sa to teda takto urobilo? Je to super podľa mňa. Prečo si to myslíte, že je to super? No aspoň vieme, ako je na tom Žarnovica. A, no páčilo sa mi to proste, že to takto urobili, že sa dalo testovať. Tak celkovo sa mi to zapáčilo. Aký je váš názor na celoplošné testovanie na COVID? No, keby sme neboli pritlačení k múru, určite tam nejdem. Lebo zomierajú na iné veci ľudia a na vážnejšie choroby, ako je COVID. Nehovorím, že to treba podceňovať, určite, že nie. Ale robí veľký boom okolo toho. Trošku pritiahnuté za uši. Takže vlastne s tým nesúhlasíte, hej? Dobre, nech sa testuje na hraniciach, keď firma chce, aby tam niekto išiel. Dobre, nech ho otestujú v pohode. Jasné, keby som ja išla niekde do druhej firmy, v poriadku, nech ma otestujú, je to OK. Akože to beriem, ale takto nahnať tam ľudí s tým, že je to dobrovoľne a pod rozbou, že nebudeš to ma, nepustíme ťa do roboty? Mhm. Uh-uh. A vy ste sa boli detestovať, ak smieme? Musela som, musela. Musela. Aby ste boli z roboty. Jasné. Ako ste sa cítili pri samotnom odbere? Normálne, nebol to nejaký problém. To bola chvíľočka. Dievčence boli zlaté, šikovné.
Tam, keď sa človek riadil ich radami, nebolo akože o čom. Bolo to normálne. Idete k lekárovi, poviem, otvorte ústa, pozrie vám malde. Normálne. A ako dlho to celkovo trvalo, ten váš odber aj s čakaním? Ježiš, ja neviem, nejakú 3/4 hodinu, hodinu, všudy. A všetko tam mali, čo bolo treba, nič vám tam nechýbalo? Nie, všetko bolo v poriadku. Aký je váš názor na celoplošné testovanie na COVID-19? Pre mňa je to zlý názor. Už skrz toho proste, že tam príde strašne veľa nakazených a strašne veľa zdravých ľudí. A tým pádom, ako sa tam ľudia stretávajú, tak to tam zanechajú tie stopy určité. Tak tí zdraví môžu byť hneď aj nakazení, ale v tej chvíli nie. Lebo si dajú test, sú zdraví, ale po určitom čase sa to prejaví ináč. A vy ste boli na testovaní? Áno, bol som na testovaní. A ako ste boli s tým celkovým priebehom spokojní? Priebehu, akože myslíte, že... Či to išlo rýchlo, či tam niečo nechýbalo? Rýchlo to išlo, bolo to celkom v pohode práve, že občiansky som dal, potom som kúsok počkal na ten test a som išiel spokojný domov. Pozitívne naladený. Ale s negatívnym testom. Ale s negatívnym testom. Tak to je heslo asi všetkých teraz. Ako ste sa cítili pri tom samotnom odbore? Ako to bolo pre vás? Príjemné, nepríjemné? Príjemné to bolo. Už kvôli tomu ten prístup mi povedal, že nemám zaklané hlavu, že pekne mi to dal rovno. Takže všetko v poriadku z tejto strany. A poznáte niekoho vo vašom okolí, kto bol pozitívny? Nemusíte menovať. Nie, nie. Našťastie, že vôbec nie. Rodina bola negatívna, takže to ma najviac potešilo. Vidíte aj teda nejaký význam v testovaní? Nie. Žiaden. A pozdravím pána Matoviča.